Zobretí Miroslava Vala, Vladimíra Vala, Martin Frajka v rade druhom. A ideme prideľovať miesta na finálovom rošte. Hlavne, že Rasto Lamoš mi hovoril o tom, že nevie dobre odštartovať medzi Škodovienkami, ale tuto mu to ide ako z praku vystrelený. Z tretieho hradu Rasto Lamoš. Vlado Praženica však ušiel z talianskeho Zobretia Valovcova. Miroslav Vala momentálne druhý, Vlado Valo. Nie, už to nie je pravda. Vlado Valo cez neho dokonca. Dokonca sa priblížil Vladovu Praženicovi. Štvrtý Rasto Lamoš na Bavoráku, piatý Martin Frajka a Michal Ivanov. Momentálne uzatvára túto petorku. Šesticu, prepáčte, za týmito piatimi pretekármi, teda na mieste šiestom. Vlado Praženica pre istotu, kto teraz uniká svojim prenasledovateľom, nemieni si nechať otolkať svoju Feliciu, povedal si. Už je dosť otočená aj tak. Vlado Valo a Miroslav Valo, miesto druhé, tretie, štvrtý Rasto Lamoš. Tak, priznám sa, že títo dospelí pretekári si už dnes vyskúšali kontakty, útoky, výmeny a tak trošku mám pocit, že sa rozhodli nechať si hlavné tromby do finálovej jazdy, to je celkom logické a pochopiteľné. Ale Martin Frajka si tam vyšlapol na Rasta Lamoša. Výjazde z tej jamky vyskočilo niečo rýchlejšie a dostáva sa na štvrtú priečku. Medzi nami pri vzájomnej pozícii na štartovom rošte týchto dvoch pretekárov to nič až také významné nemení. Podstatné, že Vlado Praženica bude štartovať celkom určite z prvého radu. Za týchto okolností aj Vlado, aj Miroslav Valovci boli v prvom rade. Do tohto prvého radu má však chuť sa prebojovať aj Martin Frajka. Musel by sa dostať ale na tretie miesto, na ktorom je momentálne Miroslav Valo. A Pražívka sa absolútne zbavil svojich prenasledovateľov. Vlado si je svoje vlastné preteky pripravený na finále. Trošku nás dnes ponaťahoval, umožnil súperom trošku sa s ním rozlapávať, ale teraz už evidentne ide do toho a neviedi nikto nič na náhodu. Vlado Praženica, za ním Valovci. Navnútro. Michal Ivan tam mal problémy s výjazdom na kopec. Opäť mám pocit, že mal problém s nejakým zaradením. A ak to dobre počítame, toto by malo byť naozaj posledné kolo pre Vladimíra Praženicu. Vladimír Valo na Lanči Delta, Miroslav Valo na Fiate, prvý rad, v druhom rade Martin Frajka, spolu s ním bude v druhom rade stáť aj Rasto Lamoš.